Zdravím vás, priatelia, motor Java 500 OHC. Takže majiteľ nám v krabiciach poslal diely motora, nie jedno, ale dvoch. Cieľom bolo postaviť dva motory, ale najprv veci zanalyzovať, či je to vôbec možné. Takže takto k nám nejak prišli, pozrite sa. Valce a kľukovky už boli po generálnej oprave, čiže viacej menej sa jednalo o opravu dynám, lapovanie ventilov, kompletizácia, hľadanie chýbajúcich dielov a spravenie funkčných motorov. V tomto videu neuvidíte proces, ako sme ten motor skladali. To nie je nejak cieľom tohto videa. Cieľom je iba poukázať na problémy, ktoré sme objavili, s ktorými sme sa stretli a ktoré by vám mohli pomôcť sa vyvarovať pri nejakých problémoch, keď budete takýto motor dávať dohromady. Zdravím vás, priatelia, takže máme tu kartre, jedna polovička mi chýba, lebo sa tam robí prívod oleja, ten parádny zo spodu. Medzi tým som vylisovával staré domce a ložiska a v podstate zákazník si dodal nejaké nové. Teraz si chceme niečo ukázať, že vlastne aj tí výrobcovia Replix sa síce snažia, ale nevždy je to ich chyba. Takže si ukážeme napríklad tu na tento domec. Je úplne sám, hej. Bohužiaľ, toto je ten horší karter. Pozrite, čo mu je chudákovi. Toto by sa dalo dorobiť. Ale tá druhá strana má väčší problém. Teraz si tu ukážeme tieto dva replikové kúsky na tejto strane. Tu vidíte, že to pôjde fajn. Dajú sa mi až moc možno. Nie, budú asi dobré. No, takže to len pre predstavu. Toto je druhá strana, tá ide dobre, to tam nepôjde. Takže vidíte, sú to dva rozdielne motory a na jednu stranu vám ten domec ide dobre, na druhú vám to nejde. Toto je to pôvodné. Hej. Skúsime druhý. Vidíte, ten tam vpadne a je to originál pôvodný. Tak to len pre predstavu, ako sa veci majú. Tu zase je to s tým ložiskom také, že to je veľmi na hrane. Takže to sa bude musieť mu troška pomôcť, aby lepšie držalo. Tu je to dobré. Dobre, takže to bude fajn. Tak to len tak zo života, ako to je. A ešte kontrola ložiska. Vyzerá, že to je zatiaľ všetko OK. Aj na tých replikových. Takže tu je to fajn. Takže to len toľko, že v podstate vidíte, že na jednej strane nám tá replika drží, na druhej strane nám to nedrží, teda na inom motore. To len, aby ste vedeli, že čím môžete sa stretnúť, akým problémom. Pekný deň. Takže kvôli tomu, že to ložisko tu už dobre nedržalo, to niekto nejakým spôsobom prznil, ale prasklina
prasklina. Tá prasklina pokračuje až tu dole a tu ide až sem do tohto púzdierka. Neviem, či to budete vidieť. Skúsim vám to tam zaostriť. Áno, je to vidieť. Takže tu vidíte, až tam dole ide tá prasklinka. Dalo by sa to robiť, ale je príliš zložitá operácia. A toto je tá druhá strana. Toto by sa samozrejme dalo skultúrniť. Aj toto sa dá spraviť, ale v každom prípade tie kartre niečo zažili. No, toto je kľukovka, ktorá sa nemôže použiť. Je síce po generálke, ale je tu jeden problém. Tento závid je kalený a je zničený, je poškodený. Takže preto bude poskladaný len jeden motor. Motor sme poskladali a začína prvé testovanie. Ak si všimnete, ten zvuk, možno, že s tým nemáte skúsenosť, ale nie je úplne ideálny. Prvý problém bol taký, že motor sme naštartovali a chvíľku vzdochol, prestal ísť. Po kontrole sme zistili, že sa zmenil prezápal. A prečo sa zmenil prezápal? Pretože v prevodovke dynama chýbal jeden zub. Druhý problém bol, keď už konečne sa opäť naštartoval motor, tento problém sa odstránil. Ten druhý problém bol ten, že nešlo pridať. To znamená, na dyname nefungovala dobre odstredivá regulácia. Problémy s dynamom, keď boli odstránené, motor sa opäť naštartoval, predpokladalo sa, že všetko pôjde dobre. A išlo, jedenkrát, dvakrát sa pridalo a motor opäť vzdochol a nešiel naštartovať, strieľal do výfuku. Po kontrole bol zase iný predzápal a už to nemalo logiku, ako je to možné. A ten problém bol v rozvodoch. Tentokrát ustrihlo pérko medzi 21 zubovým rozvodovým koleskom a kúželovým koleskom. Motor chodil, ale mal ešte problém s mazaním. Tu niekto prerobil tento závid na M8, ale prevrtal to až donútra, do kľukovej skrine, takže tým pádom to správne fungovalo. Takže ideme studený štart, spustil sa benzín, olej, motor je úplne studený. Samozrejme je to po mnohých odladeniach z rôznych problémov. Finálny štart.